Moje meno je David Grman, som študent Strednej odbornej školy techniky a služieb a študujem odbor komerčný pracovník v doprave. A v priebehu minulého roka, vlastne začiatkom alebo koncom mája, som sa zúčastnil norského projektu, kde sme vlastne boli na výmenný pobyt so študentmi z norskej Glummen školy, kde sme sa vlastne stretli so študentmi z výmenného pobytu zo školy Glemmen v meste Fredrikstad. Ja som Patrik Godas, som študent Strednej odbornej školy technika služieb, študujem marketing v turizme. Najviac na tom našom norskom pobyte sa mi asi pozdávalo ten pokoj, to čisto, takéto správne správanie k prostrediu od ľudí. Takže počas vlastne 7 dní, čo sme strávili v Norsku, sme sa spoločne zoznamovali so študentmi, ktorí potom následne prišli ku nám ako výmenný pobyt. Tí študenti nás zobrali do jednej z tovární, ktorá vlastne spracovávala biomasu a premenala to na CO2 a potrebné látky, ktoré potom následne spracovali na iné potreby, kde sme zažili rôzne workshopy s nimi, hrávali sme hry rôzne logické spoločne s tými študentmi. Následne nás brávali do starého mesta Fredrikstadu, kde nám ukázali ich pamiatky, kultúru, ako to u nich funguje, ako je tam nádherne a čisto. Všeobecne sme s nimi trávili väčšinu času, čo sme boli týchto 7 dní tam vlastne. My sme tam vlastne boli na jeden týždeň ako výmenný pobyt, potom na ďalší týždeň oni prišli k nám a my sme za ten týždeň vlastne mali aktivity, ktoré súviseli s udržateľnosťou v priemysle. V rámci našich aktivít, čo sme robili v Norsku, tak nám predstavovali dronov, ako vlastne fungujú, hovorili nám o tom, že majú aj vlastne nový odbor, ktorý sa zaoberá pilotovaním dronov. Potrebujete licenciu a stojí to veľa peniazí. Potom nám ukazovali rôzne simulátory kamionov, nákladných aut a vysokožičných vozíkov, ktoré sme si mohli v reále vyskúšať. Takže jeden z našich workshopov, ktorý sa dial na vysokej škole vo Fredrikstade, našou náplňou práce bolo vytvoriť držák na telefón z recyklovateľného materiálu, ktorý sme na konci potom hodnotili a dostávali sme odmeny. Z môjho pohľadu tam bolo mnoho takých vecí, čo by som preniesla aj vlastne ku nám na Slovensko, čo sa týka hlavne vzdelávania a systému školstva, kde bolo vlastne vidno, že to školstvo je viac tak podporované štátom, aj čo sa týka peňazí, študenti tam proste aj dostávajú potrebné pomôcky, ako sú tablety, notebooky. Ráno dostávajú raňajky, nejaké 10 na deň, že proste viacej sa mi páčil aj ten systém, aj doprava v tom Fredrikstade bola o mnoho modernejšia, mali ste tam kolobežky, autobusy boli o mnoho viac moderné ako u nás a aj viacej elektromobilov ste tam videli. Ahojte, ja som Simoneta, toto je Alex a my sme sa zúčastnili výmenného študijného pobytu v Norsku v apríli 2024. Študujem odbor pracovník marketingu v turizme. A ja študujem techniky informačno-komunikačných technológií. Počas nášho pobytu sme absolvovali veľa rôznych aktivít. Ako napríklad prehľadku školy, stretnutie so študentmi, oboznámenie s ich odbormi, odborné učebne a dielne. Následovne sme sa venovali aktivite Escape Room, ktorá sa zameriavala na spoluprácu medzi norskými študentami a nami. Bolo to vlastne zamerané na komunikáciu v anglickom jazyku a cieľom bolo rozkodovať zámky za cieľom dostať sa von z miestnosti. Ďalší deň sme napríklad mali technický workshop, v ktorom sme sa snažili naprogramovať Lego autičko, ktoré sme mali dostať cez most. Potom sme mali exkurziu na ostrovy Hvaler. Nasledovne sme absolvovali exkurziu do čokoládovní Freja The Chocolate Factory, ktorá je vlastne populárna alebo známa čokoládovňa v Norsku. V čokoládovni sme sa zoznámili s históriou vzniku čokolády a celkovej histórie toho miesta a pokračovali sme prehliadkou starého mesta Oslo. Ďalej sme spoznávali Škandináviu, ich úžasné jedlá a taktiež krásnu prírodu. A v nedeľu nadišiel deň odchodu, kedy sme prilietali naspäť na Slovensko. Osobne ma najviac zaujalo určite tá ich technológia, ako sú napríklad drony, alebo stena s elektrickými odvody, na ktoré si môžu cvičiť vlastne to, čo študujú. Následne určite sa mi páčilo to, ako je celá tá škola vybavená, to, že má každý žiak svoj vlastný notebook, čiže ľahký prístup. Mne osobne sa páčilo, že študenti prejavovali väčší záujem o štúdium a páčilo sa mi aj to,
že sa snažili využívať hlavne tú umelú inteligenciu počas ich vyučovania, čo napríklad my nemáme. Cieľom tejto časti projektu bolo vybudovať Smart Lab učebňu, ktorá bude slúžiť žiakom na hodinách odborných elektrotechnických predmetov zameraných na programovanie mikrokontrolérov. Študenti sa v tejto učebni budú učiť konštruovať hotový model smart domácnosti, kde pomocou rôznych senzorov budú merať fyzikálne veličiny, akými sú vlhkosť, teplo, osvetlenie či zabezpečovacie systémy domácnosti. Vďaka tomuto projektu sme získali zdroje potrebné na zakúpenie profesionálneho vybavenia v podobe počítačov, nábytku či programovateľných mikrokontrolérov. Na základe témy projektu, ktorou bolo zníženie uhlíkovej stopy a zameranie sa na obnoviteľné zdroje energie, je Smart Lab napájaný pomocou fotovoltaických panelov na streche školy a zálohovaný akumulátormi s výdržou jedného dňa pri predpoklade 100% záťaže učebne, to znamená 6 až 8 vyučovacích hodín. Projekt Ready 21, alebo pripravený na 21. storočie, bol zameraný na zelené technológie a trvalo udržateľný rozvoj. Zároveň bol podporený z norského finančného mechanizmu vo výške grantu, ktorý dosahoval takmer 160 000 eur pre obidve partnerské školy. Projekt bol zameraný na inštitucionálnu spoluprácu dvoch stredných odborných škôl, našu v Leviciach a norskú školu Glemen v meste Fredrikstad. Ciele projektu a potreby škôl reagovali na post-covidovú situáciu s oslabenými kľúčovými kompetenciami tak žiakov ako aj pedagógov. Jeho dôležitým cieľom bolo aj obohatiť naše odborné vzdelávanie o nové technológie, zviditeľniť ešte viac obidve partnerské školy a tak vlastne zabezpečiť trvalo udržateľný rozvoj oboch škôl. Ako sa to vlastne všetko začalo? V roku 2021 sme zaregistrovali výzvu v rámci norského finančného mechanizmu BIN SGS 02, ktorá mala aj vzdelávací komponent zameraný na zelené technológie a trvalo udržateľný rozvoj. Výzvu sme si preštudovali a zvažovali sme, či sa do nej zapojíme. Napokon sme sa rozhodli, že áno, pôjdeme do toho a našou ďalšou úlohou bolo nájsť si norského partnera. A pre tento cieľ sme využili kontaktný seminár, na ktorý sme si pripravili prezentáciu o našej škole, o našom vzdelávacom portfóliu. Načrtli sme svoju víziu v tomto projekte a zároveň sme uviedli aj požiadavky, ktoré by sme mali a očakávania na nášho nového norského partnera. Hneď po kontaktnom seminári sa nám prihlásila projektová manažérka z norskej školy Glemen vo Fredrikstade a prejavila na základe prezentácie, ktorú si prezrela, záujem zapojiť sa do spoločného projektu so svojou školou. No a potom už začala intenzívna komunikácia pri príprave projektu a projektovej prihlášky. Začali sme tým, že sme identifikovali potreby oboch škôl. Na základe potrieb sme stanovili ciele, ktoré by sme chceli v projekte dosiahnuť a navrhli sme k ním primerané aktivity. Vyplnili sme spoločne projektovú prihlášku a odoslali ju v stanovenom termíne. Veľmi sme sa tešili, keď sme dostali oznámenie z výskumnej agentúry v Bratislave, ktorá je správcom programu, že naša prihláška bola úspešná a že náš projekt bude financovaný grantom. No a potom už nastala naozaj intenzívna práca na projektových aktivitách. Začínali sme prirodzene otváracou konferenciou, ktorú sme zrealizovali práve v termíne, keď norskí kolegovia pricestovali k nám na Slovensko na svoj študijný pobyt. Z ďalších aktivít by som spomenula množstvo seminárov, workshopov, ktoré boli zamerané na zelené technológie a trvalo udržateľný rozvoj, ekodni, ktoré sme organizovali v obidvoch školách. Vytvorili sme množstvo študijných materiálov, či už sú to študijné texty alebo pracovné listy zamerané na zelené technológie a trvalo udržateľný rozvoj. S učiakmi oboch škôl sme spolu tvorili trojjazyčný odborný slovník zameraný na danú problematiku a absolvovali sme 6 výmenných pobytov, z toho 2 boli pre pedagogických zamestnancov a 4 pre študentov z oboch partnerských škôl. Projekt okrem vzdelávacieho komponentu obsahuje aj technickú časť v obidvoch školách. Naša škola v Leviciach sa rozhodla z projektového grantu vytvoriť tzv. Smart Lab, ktorý bude napájaný slnečnou energiou. No a norská škola, tá sa zase rozhodla vytvoriť generátory vodnej energie, veternej energie a takisto pracovať so solárnymi článkami.
Predovšetkým počas študijných pobytov žiakov a pedagógov sme sa snažili organizovať aj množstvo exkurzií. Buď to boli exkurzie do enviropriateľských podnikov, alebo exkurzie, ktoré nám umožnili vzájomne spoznávať naše prírodné a kultúrne dedičstvo. Samozrejme, počas celého trvania projektu sme priebežne zabezpečovali aj publicitu projektu v médiách. Naše spoločné aktivity sme v polovičke apríla postupne ukončili záverečnou konferenciou, ktorá sa opäť konala v čase výmenného študijného pobytu norských žiakov u nás v Leviciach. Ak sa obzrieme dozadu a mali by sme skonštatovať, čo nám projekt dal, tak môžeme kľudne povedať aj na základe spätnej väzby od účastníkov a hlavne aj našich norských partnerov, že jeho dopad bol veľmi pozitívny. Obohatil nás po stránke tak odbornej, ako aj ľudskej. Po stránke odbornej sme sa určite dozvedeli veľa o zelených technológiách, ich význame, využití a o trvalo udržateľnom rozvoji. Ako som už spomenula, vytvorili sme si množstvo študijného materiálu, ktorý vieme využiť vo vyučovaní a zaradiť ho do kurikula rôznych predmetov. Absolvovali sme množstvo exkurzií, seminárov a workshopov s odborníkmi, čím sme vlastne vyučovanie oveľa viacej priblížili k reálnemu životu. No a určite sme zlepšili kompetencie účastníkov v oblasti digitálnej, sociálnej aj cudzojazyčnej. Z ľudskej stránky sme sa v projekte snažili o to, aby sme dodržiavali inklúziu. To znamená, poskytli rovnosť príležitostí jednak mužom, jednak ženám, jednak znevýhodneným účastníkom. Vzájomne sme spoznávali svoje mestá, svoje školy, svoje krajiny, prírodné aj kultúrne dedičstvo. Určite sme rozvíjali aj mäkké zručnosti účastníkov, a to predovšetkým vzájomné poznávanie sa, toleranciu, sebaúctu, asertivitu, zmysel pre tímovú prácu, empatiu a prezentačné zručnosti. Vytvorili sme si navzájom silné priateľstvá, ktoré verím, že budú pretrvávať ešte aj po skončení projektu. Tým, že sme si vymieniali navzájom a zdieľali svoje skúsenosti a svoje názory, sme si určite vytvorili výborný základ pre budúcu spoluprácu v ďalších výzvach a projektoch.